Ahojte moji priatelia, chcel by som niečo rozprávať okolo tejto knihe, okolo Anjelové požehnania sa to volá. To sú posvetné karty, vedenia a inšpirácia. No, robil som po anglicky video. No, prečo práve chcem toto rozprávať okolo? Lebo toto skutočne mi zmenilo život. Keď som mal veľké problémy predtým v živote, tak som hľadal pravdu. Nikto ma neučil v živote. Alebo nikto mi nepovedal niečo. Mal som veľké problémy v živote. Možno preto, lebo som nepoznal nejaké veci ešte predtým dávnejšie. Tak som hľadal stále väčšine a som objavil toto, ktoré ma skutočne omračilo mi a zmenilo mi život 180 stupňov. Lebo poznal som niečo, ktoré som nepoznal predtým. Budete mať lepšie súdenie, keď budete uplatňovať všetko, čo je tu napísané v tejto knihe. Angel Blessing, slovo po anglicky. Po slovensky Anjelové požehnania. To 44 karty posvetné od anjelov. Je to vedenie od anjelov, OK? Vedenie od anjelov. To bolo inšpirované od anjelov aktuálne. Toto, kto urobil, to bola jedna žena, ktorá bola chorá. Keď bola už tiež mala spojenie s anjelmi, mala nejaký dar, ktorá vie sa komunikovať, ona vie sa komunikovať s anjelmi. A ona to bola chorá, zdala sa k Bohu a Boh ju zdravil. A rok a pol na to urobila túto knihu, tieto posvetné anjely a karty, ktoré to pomôcť ľuďom, ktorí sú chorí duševne, alebo chorí, ktorí majú nejaké choroby. No skutočne vám hovorím, že keď tí ľudia, ktorí sú chorí, tak vám pomôže. Tak to vám pomôže, keď budete uplatňovať. To má vážne takú moc má, dokonca vylieči choroby nejaké. Lebo, neviem či viete, z negativity môžeme sa ochorieť. A všetky choroby vznikajú väčšinou od negativity, ktoré sú okolo. Keď nemáme duchovný pokrm, tak môžeme ochorieť z toho. Vážne by som doporučoval toto aj pre moju matku, keď sa trápi, neviem prečo, ja viem, možno preto, že tam nie som, možno preto niečo iné. Koľko rokov, keď berie tabletky, chodí tatie na liečenie. Aby som vážne to doporučoval, ale ja viem, že ju to nezaujíma také veci. Už keby iba čítala Bibliu, určite by jej pomohlo. Má viac pokoja v sebe a určite by Boh jej pomohol, keby vážne hľadala Boha. No ale chcem povedať, že Biblia je dobrá kniha. Ale keď som toto používal, to skutočne má mysel, ma oči otvorili, má mysel a neviem, to také hĺbky ide, že by ste skutočne budete omráčení z toho. To sú také myšlienky hlboké, že toto nikde som neobjavil. Ešte urobím viac video okolo. Aj to, čo som urobil to video okolo pravdy včera, tak to actually bolo v tej knihy, ale tam sú viac myšlienky. Ja neba to. Tam sú také všelaké myšlienky, ktoré sa urobím viac video okolo. To možno vám pomôže, možno neviem. Lebo najlepšie to je pracovať s tou knihou. Najlepšie pracovať s týmito kartami, posvetnými kartami. Tak tým pádom pozývate všetkých anjelov k sebe do svojho života a anjeli vám pomôžu v každej možnej ceste. Okay? Že sú karty, také
karty, 44 anielov, ale aktuálne vo vesmíre, tam sú milióny anielov a každý aniel má určitú, pomáha inakšie. Každý aniel pomáha inakšie a má inú múdrosť ponúknuť. Takže najlepšie je tu pracovať s tými anielmi a neviem, či tam je po slovensky títo anielové požehnania, neviem, či tam je po slovensky, nemám myšlenku. Musím skúsiť nájsť, možno tam je, ja neviem. A vám dám vedieť, keď tam je. Určite tam je, po anglicky, tam sú veľa videí okolo toho, tam je, a ona tiež hovorí tak, Kimberly Maroney, tam to je meno, môžete nájsť na YouTube kanál, keď pôjdete, Angel Blessings. Tam má ona video, kde rozpráva po anglicky, no samozrejme, že nerozumiete. Ale možno tam je po slovensky, kto vie. No, nejaká kniha, alebo možno nejaké video, skúste možno tam anielové požehnania. Skúste tam, skúsim nájsť niečo, možno tam je preklad od tohto, neviem. Že toľko by som chcel povedať, no. A tam sú veľa vecí okolo toho. Chcete mať lepšie zdravie, alebo chcete poznať pravdu, chcete mať viac požehnania v živote, tak to vám doporučujem. Ja som to držal v tajnosti viac. Nechcel som to veľmi sa vám podieľať s nikým, čo poznám. Takže toľko. Poznám aj iné veci, ale to. Takže, ako som povedal, Biblia je dobrá vec čítať a nehovorím nič proti tomu, ale toto mi určite pomohlo v živote. Takže tak, no. To je pre transformáciu telo, mysel, ducha. Ako môžete byť viac slobodnejší ako viac môžete byť slobodnejší od ilúzií, ktoré sú okolo nás. Veľa vecí sú tam. Ide do veľkej hĺbky. Do veľkej hĺbky tam je z veľké múdrosti, ktoré som ktoré som neobjavil. Táto žena robila plno kníh, študovala a urobila toto. To vzalo 6 rokov to urobiť. To bolo na bestseller list, to znamená, že bolo za 2 roky to bolo najviac predali to za 2 roky. Myslím, okolo 20 miliónov kopie. Nie. 2 roky, takže aj som aj to nevedel predtým. Vážne, som nevedel o tom. A ja som hľadal okolo, som šiel do jedného obchodu, nechcem hovoriť do akého. A hľadal som stále som mu nejaké hľadal múdrosti. A to mi píše do oka. $50, viac než $50. No, tak kúpil som. A mne je to jedno. A som nevedel ešte predtým, že má takú moc. A v tej chvíli som nevedel o tom. Keď som začal. A potom som ešte, aj teraz, keď som pozeral okolo video, čo robil, iné video, to je skutočne, toto, to je poklad. No, že toľko vám hovorím, no a čo robila videa okolo toho. A všetko vám prajem najlepšie. To vám Boh požehná. Zoberte misku od vody, pokropte okolo domu svojho, volajte na aniela a Marušaja. Vám požehná viac
voláte na Aniela Amorša. Robíte vodku, misku od vody, celkom nemusíte byť svetená voda. Pokropte okolo byť lampou. A modlite sa ku Amorša požehnanie. Určite vám Amorša vám požehná. Quiet. Povedzte, že vám povedal som to. Prajem vám všetko najlepšie, veľa požehnania, Boh vám požehná. Čajte na Slovensku.